imigračné a protiislamskej strany Slobodný vo Viedni protestovali tisíce ľudí. Čaká sa, že sa aj na Paríži tento víkend ešte stúpne, kulminovať má najmenej 4 metre nad normálnou úrovňou. Finančná správa otvorila v Bratislave múzeum colníctva, kde v budove, ktorú využívali ako výtnici v 18. storočí. Ak vás zaujímajú udalosti z domova aj zo sveta, pozrite si to najpodstatnejšie práve teraz v správach na teatre Interkarát. V Česku sa dnes skončí voľba prezidenta. Voličitelia majú od 14. hodiny čas na to, aby do 14. hodiny čas na to, aby sa rozhodli, či vo funkcii zostane prezident Miloš Zeman, alebo ho nahradí bývalý predseda Akadémie vied Jiří Drahoš. Podľa miestnosti teda pološnej v restávke opäť otvorili o 8. a potom pomínali uzavrúcov 14.